detské mlieko. 5 káv mám v sebe. Eneba je herný obchod s vyše 20 000 hrami, giftkartami. Hej, Salko, Salko, to Salko má viac, má dvakrát viac kofeínu to Salko ako energetiak. Táto káva má 100 mg kofeínu, normálny Turek má 50 mg. Je to jen cukor, áno, je to jen cukor, ktorý má 100 mg kofeínu, to, čo nemá, nič nemá 100 mg kofeínu, to je práve hovna. Toto má 100 mg. Normálne Turek káva obsahuje tak 40 mg. Už som vypil asi 10 Turkov. Dečka kokočina jeboa. Priebana. Čo to hrá? Čo to je kurva za hru? Neskápe tá pičovina. Počkaj, to sa vytočil, na hru sa vytočí? Jak ja spom na ľudí nejakých. Vyjebaná sračka, ty kokot, tá hra. Proste, nejaká je... Počkaj, to on má toto nejaký alert? Hento, že tam húka? To si predstav, že niekto má 12 rokov a pozerá Grindera a zrovna mu behne mamina do izby. A to má blerp. A jak to bol blerp? Aha, no tak to je hodom a pod... A toto tam proste bude počuť. Proste... No čo myslíte, čo povie mamina? Že ty kokos, to je ale super, nechceš 5 eur mu poslať? Nechceš mu kúpiť sap? Nejaká jeblá pičovina. Drž piču s tou zvučkou, ty kokot vyjebaný. Drž piču s tou zvučkou, dobre, drž piču. Nepúšaj mi tú vyjebanú zvučku. Nech udá do piči tú zvučku. Lebo 10 minút mi tu bude ziabať zvučka pojebaná. Drž piču s tou zvučkou, ty kokot kurvený. Drž piču. Nepúšaj mi tú zvučku vyjebaná opicat kurvená. Lebo ho tam do piče. Dobre, nepúšaj mi ju do okola jednu zvučku. Ty vrcel kurvený, vyjebaný. Kala piče, lebo ich zruším. Stále mi tu jebené jedna zvučka. Logujem sa na blerb, ja tu mám piči počúvať túto jednu zvučku skoro. Čo sa stalo s ním? Neviem, ak sa tam mám lognúť. Už to tam, už nebudem počúvať tú sračku. Zvučka pojebaná smrda. Nemá veľmi, nie, nemá. Pičovina. Vôbec. Aby tu 10 sekúnd zjapala pičovina. Kokot, kokot a celý deň dookola. Že už jebe vám. Jebe vám z tých zvučiek už, fakt. Mám vás piči. To bola silná káva, to bola. A toto mi ideš púšťať celý deň? Toto mi ideš púšťať celý deň? Púšťaj si to. Ale toto dám do piče. Do toho zvučka ideš do piče? Instantne. Tam nebudeš takéto rejde to púšťať. Marek, ďakujem za dve. To som ešte nevidel. Grindera takto rozštrteného. Vedel som, že niekedy sa vie rozštrtiť, ale takto. Halos. A Milko, ďakujem za 5 mesiacov. Milko, cením tú podporu. Ďakujem, bratu. Ahoj. 5 mesiacov. Vítaj. Späť. Keď si nájdeš ďalšiu zvučku, aj tu dám do piče. Všetky kokotiny zvučky odstraním. Všetky kokotiny. A dlho trvajú. Do toho sa robím, tak to stojím. Aj toto dám do piče. Zrám porno a tak tu nakladám. Tu nakladám. Ladislava, to takéto zvučky tam vôbec dáva, takéto hovna. Takéto zvučky, kto to tam dáva, ty kokot? Jasne, že dutinky. On tam dáva, náskval tam dáva. Irrapy, rejde pojebane tam dáva. Takéto hovna tam dáva. To čo ho na tom baví? Ja mu nenadávam, dutinky mu, ty dement. Domu nadáva. Ja mu iba hovorím, že tam dáva kokotiny, samé rejde. A i rejpy pojebané, čo ma to nebaví už. Komu nadávam, mi povedz. Komu nadávam? Ty ma tu obvinuješ do piči, že mu nadávam. Povedal som mu, že je kokot, alebo niečo také. Nepovedal som mu nič. Tam ma to neobvinuj, čo jeho piče. Dobre! Neobvinuj ma, kurva! Nepovedal som, že je demen ani nič. Dobre. Máš timeout. Skurvený kokot. Máš timeout. Chlapci, ja dúfam, že keby ma 40, tak nebudem takýto starý, nervózny chlap. Choj, dobite. Nikomu som nenadával, dutinky mu som v živote nenadával, ty dement, prijebány. Dutinky by som dal všetky peniaze z Blerpu. Všetky peniaze zo zvučky, čo boli. Ten zvučky, čo som tu počúval, 200 eur som mu dal dutinky mu. To drž piču, čeky, a dobre, ty retardovaná opica skurvená, prijebána, fejková, kokotina. Mám ťa piči, ty žebrak skurvený, klamársky, prijebány. 200 eur som mu dal, ty kokot. Čechia je inak. Tak ja človeku by dám 200 eur, čo som zarobil celé zvučky. Počkaj, to Módovi hovorí Kevo? Áno, ti som mu dal všetky zvučky, peniaze som mu dal, ty dement. A ty tu budeš trepať kokočiny? Na mňa? Sa mi neospravedlníš, mám ťa piči, nebudem to čítať. Ty sa mi neospravedlníš za to, že tu klameš. Že si tu vymýšľaš pičoviny. Na budúce mu nedám ani korunu. Ani korunu mu na budúce nedám. Všetko si z Blerpu nechám, lebo nemám kacipe partnerstvo, tak nemôžem rozdávať. Nedám nič nikomu, nemám kacipe partnerstvo, nebude nič. Mám piči, aby som tu ja rozdával 200 eur len tak. 200 eur som mu dal len tak. 200 eur pro Dutinkyho je moc, ale 300 pro offline je v pohode. Drž piču, demen skurvený, drž piču.
Daj mi pokoj. Máš bote. Ježišmarja, jak mu najebal v tom donate, ty kokot. 100 euro pro dutinky, ho je moc, ale 300 pro offline je v pohode. Strašne mu tam napálil, len to. Drž piču, demen skurvený, drž piču. Daj mi pokoj. Máš mote, aj ty máš mote. Si to tradovaná opica. Poďte do piči. Všetky skiny som rozdal. Nože som rozdal. Rukavice. Ani jeden skin som si nechal. 1000 eur som rozdal do piči skiny. Za 3 mesiace, čo som, som tam musel točiť hovna. Všetko som rozdal. Ale tu budeš do mňa pičovať ešte, jak jebli. Pamätaj. To je úlet, nevďační ľudia proste. Už nikdy v živote nebude giveaway. V živote nebude giveaway. V živote nebude giveaway už. Mama piči, lebo ja som dobrý človek, ale vy si nevážite nič. V živote už dutinky mu nedám ani korunu. Všetko z blerpu si vyberem a mám piči. Ja nebudem dávať nikomu nič, aby som ja počúval tu na mesiac zvučky, každú hodinu 20 zvučiek, 50 a rozdával všetky peniaze z blerpu. A čoho ja budem žiť, to piče? Čoho ja budem žiť, keď nemám ani kacie partnerstvo? Ty mi tu budeš pičovať, že som mu nedal nič, ty dement. Nenávidím ťa, fakt ťa nenávidím. Odkiaľ máte toľko bodov, že stále ich hráte? Odkiaľ ich máte? Odkiaľ, ty kokot? Keď to otvoríš 10 krát tvoj stream, tak to zbiera 10 krát rýchlejšie tam buk. Nezbiera to 10 krát rýchlejšie, trepeč kokotiny, nie je to pravda. Keby to zbieralo 10 krát rýchlejšie, tak tu mám 300 ľudí, lebo to má každý otvorené. Nikto to nemá otvorené, nikto to nezbiera tak body. Nie je tam žiadny buk, tak netrep kokotiny. OK, spamätaj sa. Ani cez nikomu týmto to nefunguje. Môžeš si otvoriť aj 100-krát stream. Nepomôže ti to, nedá ti to body viac. Nechápeš? Keby sa to dalo buknúť, tak tu mám 300 ľudí. Každý si to otvorí 10 krát a mám tu 1000 ľudí. Nikto to neotvára, nikto to nerobí. Keby každý to bugoval, tak tu není 100 ľudí, ale 1000. Keby to 10-krát každý otvoril. Počúvaj, keby sa to dalo buknúť, tak to robí každý. Každý by si 10-krát otvoril stream a každý by si to farmil. A nikto to nefarmil, lebo to není tak. Ty čo vyprávaš za hovna? Čo vyprávaš za hovna? Jak idú buknúť? Jak ich bukneš? Tak mi vysvetli, jak to bukneš. To, že si otvoríš 10-krát môj stream, neznamená, že ti bude dávať 10-krát bodov, ty retard. Zas pamätaj, nevieš o svete. Ty mimo, úplne mimo si. Tak ti pustíme divákov. Teraz som ti to vysvetloval. Ty mi nebustuješ divákov. Ty keď dáš 10 okien, kik to berie jednu IPčku diváka, jedného. On ťa berie stále ako jedného diváka, podľa jednej IPčky. A ty keď 10 krát otvoríš tej IPčky okno, on to berie stále ako jedného diváka. Takže to je úplne zbytočné, kapeš? Na čo to robíš? Mne to je jedno, keď to mám fejkových, 80 fejkových divákov, ktorý mi nepripočítá. Ty to nechápeš? Ty mi nepomáhaš. Ty mi nepomáhaš tými oknami. Teraz som ti to vysvetloval, že to berie z jednej IPčky. Tak to už to chápeš? Už som ti to vysvetlil. Že mne to reálne ľudí nepridá. O im to je jedno, Kiku, že ty tam máš 300 natabovaných ľudí. On ti ich nepripočíta, tých tabajrov, chápeš? A co když budú mať VPN? No tak ti to bude počítať tú IPčku, čo si na VPNke. Tú istú z VPNky ti bude počítať aj tak iba jednu. Ty si branded. A čo když mám dynamickú IP adresu? To je jedno, že máš dynamickú IP adresu. Ono ti to počíta stále iba jednu adresu. Boha, my chlapci, vy ste mimo. Vieš, ako funguje VPN? Mám si to vysvetliť? VPN funguje tak, že ty si na nejakej IPčke tvojej a pripojíš sa na VPN na hociakú random inú IPčku. Ale ty si pripojený na tej inej IPčke, ale ty keď ideš na kick z inej IPčky, tak ten kick ti berie tu dvoj... Prečo má ten hnusný, plesnivý fáč furt na tej ruke? ...tvoju IPčku, čo si dáš na VPN a berie ti iba jedného diváka z tej jednej IPčky. A keď aj tabuješ, ti to nepomôže, ani mne to nepomôže. Už to chápeš? To je úplne... To je počítko. Záver je taký, že máme tu na 114 divákov a jak zistíme, kto je v tabu a kto není. To nezistíš, kto je v tabu. Ten reálny počet divákov, to není reálny počet divákov, keď sa to bude tabovať. Žiadny streamer nemá reálny počet divákov na Kiku, keď ho tabuje niekto 10 krát, alebo 5 ľudia ho tabujú 10 krát. Tak žiadny streamer nemá reálne číslo. Každý to môže abuzovať, ale jemu to reálne číslo nepočíta do average views. Nechápeš to? Ale Kik ti, počúvaj, veď áno, Kik ti ukáže tých tabnutých. Čo ti jebe? Však tomu nemôžete toto robiť, ak ho vystre za chvíľu. Čak má 40 už. Boha jeho. To som nevidel v živote takéhoto rozštrteného Grinča. Ja ti hovorím, teraz som ti to vysvetloval. Čo si, hluchý? Hluchý si, vy ma vôbec počúvate? Počúvate ma vôbec? Počúvate. Tu to jak valil, tu repoval. Je to jen cuker, áno. Je to jen cuker, ktorý máš 10 miligramov. Huby,
Huby, ďakujem za dve, čo ti jebe, tak po brčku toto pozerať vyzerá jak Gargamel. Huby, už si stal, bratu, ďakujem za dve, to si ja neviem predstaviť, toto kúkať na fajčený. Počkaj, keď teraz tento rap tu dá, počkaj, dám to ešte raz. A Marie, ďakujem za dve. Hovorí sa, že musíš zo seba dostať tie emócie, no ale kámo, ale emócie máš zo seba dostať na vreci, bro, vieš, alebo vo fitku, alebo keď beháš, alebo tak. Tam to máš zo seba dostať a nie tuto na ľudí. Kofeínu, to, čo nemá, nič nemá. Toto je najlepšie. Kofeínu. No je práve hovna. Toto má 100 mg. Normálne Turek, káva obsahuje tak 40 mg. Už som vypil asi 10 Turkov. Dečka kokočina jebla. Priebana. Zvonec, čau. Fox, čau. Neskápeš! Neskápe tá pičovina. Však ja som úplný kliťac oproti nemu. Vyjebaná sračka, ty kokot, tá hra. Proste, nejaká jeblá pičovina. Drž piču s tou zvučkou, ty kokot vyjebaný. Drž piču s tou zvučkou, dobre, drž piču. Nepúšťaj mi tú vyjebanú zvučku. Počo, ja idem napísať do Tinkimu. Nech ho dá do piči tú zvučku. Lebo 10 minút mi tu bude zjabať zvučka, pojebaná. Drž piču s tou zvučkou, ty kokot, skurvený. Drž piču. Nepúšťaj mi tú zvučku vyjebaná opísať, skurvená. Lebo ho tam do piče. Dobre. Nepúšťaj mi ho do okola jednu zvučku. Ty vencov, skurvený. Vyjebaný. Kofiče, lebo ich zruším. Stále mi tu jebe jedna zvučka. Čo si kokot? Logujem sa na Blair. Čak, ale... Zvučku, skurvený. Neviem, ak sa tam mám lognúť. Už to tam... Už nebudem počúvať tú sračku. Čak, ja som úplný kliďas. Zvučka pojebaná smrdala. Čo si blázen? Pičovina. Aby tu 10 sekúnd zjapala pičovina. Kokot, kokot. A celý deň do okola. Už jebe vám. Jebe vám z tých zvučiek už, fakt. Mám vás piči. A toto mi ideš púšťať celý deň? Toto mi ideš púšťať celý deň? Púšťaj si to. Aj toto ale ahoj. Táto zvučka deti. To je krize stredného vžiek v pieku? Počúvaj, to v živote takto nemôžem dopadnúť. Že je takýto nervák, starý chlap. Píče. Sice starý chlap už som, ale nervačím len na hre nejakej, vieš? Vieš takéto rejde to púšťať. Tak to má človek, že vytočí. Jebe? To by ja zakon dali 50 nejaký link, budú pozriem. Hned na to kliknem, daj mi sekundu. Do toho sa robím, tak to stojím. Aj toto dám do piče. Stojím, si dám porno, tak tu nakladám. Tu nakladám. Do piče. Fúka, čau. Kto takéto zvučky tam vôbec dáva, takéto hovna? Takéto zvučky, kto to tam dáva, ty kokot? Jasne, že jeden on tam dáva, nás spal tam dáva. Zdravím, pán Bulica, posielam vám 2 eurička a linky. Rozčertil sa jak drak. A mi povedz, komu nadávam? Martin ty ma tu obvinuješ do piči, že mu nadávam. Povedal som mu, že je kokot, alebo niečo také. Nepovedal som mu nič. Tam ma to neobvinuješ, čo je vám piče. Dobre! Neobvinuj ma, kurva! Jaký štekot. Neobvinuj ma, kurva! Nepovedal som, že je demon ani nič. Dobre. Máš timeout. Skurvený kokot. Máš timeout. Nikomu som nenadával. Dutinky mu som v živote nenadával. Dement. Priebány. Dutinky by som dal všetky peniaze Blerpu. Všetky peniaze zo zvučky, čo boli. Ten zvučky, čo som tu počúval. Ja, jebene. Chcete link? Jasné. Pošle vám link, páči. Ty kokot. No, tak asi som nevidel väčší rage od Grinča. Väčšinu na CSku alebo tak, ale vedel som, že takto škaredo niekedy na ľudí. To je nepekné. To treba oddych. Maťo, Vanda, ako zále mesácov, kámo, to si daj na zvučku. Hento, len ten jeho rage, na donate, možno by to guč spravil. Neviem, chcete? Ale zase Grinča, neviem, či to chcem takto furt počúvať, brátu, je také hukoty. Ďakujem zále mesácov, šéfe, cením si tú podporu. Vítaj späť, jak sa máš, Maťo? A Dery, ďakujem za dve nejaké linky. No, hneď sa na to pozriem, ale ešte tu mám nejaký link, tuto dole niekto mi poslal. To viem, že tu bolo čosi a nepozrel som to. No, povedal som, že to pozriem a možno aj bávam. Možno tu nie je nič také. Možno mám paranoje.